Model Mazdy CX-80 má niekoľko nastavení podvozku. Momentálne tým, že sa tu terigám po tráve, tak mám zapnutý offroad, čo vám dáva najavo, že to je štvorkolka. A je to teda veľmi príjemná štvorkolka. A musím povedať, že na to, že to má byť aj honosné auto, rodinné, tak ten podvozok je senzačný. Skoro vôbec nie je cítiť, že človek ide po nerovnom povrchu. Podvozok v móde offroad je naozaj veľmi, veľmi príjemný. Človek by po takejto polnej ceste mohol kľudne ísť aj 100 a asi by to nebolo cítiť. Takže za mňa je to komfortné a veľmi príjemné. Ďalšie dve nastavenia podvozku sú normál a šport. Znamená, že pre nadšencov ekojazdy Mazda CX-80 určite nie je. Ale tak pri 3,3 litrovom dieselovom motore myslím si, že aj človek, ktorý už má rodinu a musel ísť do segmentu mimo kupé, sa zvukom tohto motora určite uspokojí. Tak aj nadšenci rýchlej jazdy sa na tom dokážu, to dobre sedí, štvorkolka z vás robí kráľa zákrut a človek sa tu dokáže dobre vyblbnúť, pretože tento motor vám poskytuje skoro 260 koní srandy. Už budeme brzdiť a brzdy sú dostatočne citlivé a aj takto ťažké auto dokážu za veľmi krátku dobu skrotiť na baránka. Takže za mňa model Mazdy CX-80 ma veľmi prekvapil, čo sa týka jazdných vlastností. Je to dravé, rýchle, dynamické auto, navzdory svojim obrovským rozmerom a komfortu, ktorý ponúka. A veľmi oceňujem teda náhon na všetky 4 kolesá, pretože ten vás podrží nielen v zákrutách, ale takisto v teréne a pri ceste na chatu.